Keď sa povie, že napríklad príde niekto sebavedomý, nie je vždy jasné, čo máme čakať. Pre niekoho to môže znamenať, že príde niekto tvrdohlavý, pre niekoho, že príde niekto ambiciózny možno, alebo pre niekoho dokonca arogantný. Sebavedomie naozaj nie je termín, ktorý máme veľmi dobre pochopený, napriek tomu, že asi väčšina z nás ho vníma ako skôr pozitívny. A celkovo ani to slovo nie je bohviako presné podľa mňa a skôr mi pripomína to, že si človek uvedomuje svoje prežívanie. V angličtine je to termín self-awareness, čo ale vôbec nie je definícia sebavedomia, ako ho poznáme. V každom prípade zdravé sebavedomie je niečo, čo sa oplatí rozvíjať a oplatí sa vedieť ako. A presne preto som sa rozhodol nahrať o tom epizódu. Som Matej a vítam ťa pri novej časti podcastu Mindfulness, sebarozvoj a pozitívna psychológia. Sebavedomie z vedeckého hľadiska predstavuje schopnosť človeka hodnotiť svoje schopnosti a hodnotu pozitívne a realisticky. Psychológovia ho často spájajú s konceptom seba hodnotenia, v angličtine je to self-esteem, a seba dôvery, povedzme. V angličtine je to termín self-efficacy. Sebahodnotenie je také globálne hodnotenie seba samého ako hodnotného, respektíve ako nehodného. Vysoké sebahodnotenie je spojené s pozitívnym sebaobrazom, zatiaľ čo nízke sebahodnotenie môže viesť pocitom menejcennosti a neistoty. Čo badám u ľudí celkom často. Hej, že môžu mať dokonca vysoké sebavedomie, aspoň navonok, ale to ozajstné vnútorné sebahodnotenie a pocity menejcennosti a neistoty sú tam napriek tomu. Naproti tomu sebadôvera, self-efficacy, čo je možno taký v slovenčine aj viac používaný termín, že sa ani neprekladá. Tento termín zaviedol psychológ Albert Bandura a označuje presvedčenie človeka o svojej schopnosti uspieť v konkrétnych situáciách alebo úlohách. Táto self-efficacy je dynamická a môže sa meniť v závislosti od kontextu a skúseností. Celkovo štúdie ukazujú, že sebavedomie môže byť spojené s aktivitou v určitých oblastiach mozgu, ako je prefrontálny kortex, ktorý je zodpovedný za plánovanie, rozhodovanie a aj sociálne správanie. Systémy mozgu spojené s odmenou, ako napríklad dopamínový systém, tiež hrá úlohu v jeho posilňovaní. Ale dôležité sú aj sociálne a environmentálne faktory, pretože sebavedomie je formované v interakcii genetických predispozícií, teda toho, čo zdedíme, a vonkajších environmentálnych vplyvov, povedzme. Čiže funguje to asi tak, že pozitívne skúsenosti, podpora od rodiny a priateľov, úspechy a celkovo pozitívna spätná väzba prispievajú k rozvoju zdravého sebavedomia a naopak negatívne skúsenosti, kritika a zlyhania môžu sebavedomie znižovať. Viacero výskumov ukázalo, že vysoké sebavedomie je spojené s lepším psychickým zdravím, nižšou mierou úzkosti a depresie a celkovo lepšími vzťahmi. Dokonca aj fyzické zdravie je tiež lepšie u ľudí s vyšším sebavedomím, pretože majú tendenciu viac sa starať o svoje zdravie a byť aktívnejší. Čo mi ale príde také celkom, že sa to navzájom posilňuje. Že keď sa človek stará o svoje zdravie a je aktívny, tak mu aj rastie sebavedomie. Čiže kto vie, aká tam je kauzalita v tomto. Ale celkovo dobrou správou je, že nízke sebavedomie je do veľkej miery naučený jav. Hej. Toto mi v skutočnosti teraz nepríde ako dobrá správa, ale znamená to vlastne to, že problémy s nízkym sebavedomím sú v podstate zlé návyky v našom postoji a v našej takej vnútornej komunikácii, teda self-talku. Tým, že sa naučíme rozvíjať nejaké podporné perspektívy a učíme sa efektívnym zručnostiam tohto self-talku, tým môžeme postupne nahradiť alebo rozvíjať nízke sebavedomie a vytvárať zdravé sebavedomie. A to je dôležité z viacerých dôvodov, ktoré ovplyvňujú nielen osobný, ale aj tvoj profesionálny život. Poprvé, zdravé sebavedomie, už ako som povedal, zvyšuje úroveň psychického zdravia, teda pomáha znižovať úzkosť, depresiu a ľudia, ktorí veria v svoje schopnosti a hodnotu, majú tendenciu mať pozitívnejší pohľad na život a sú schopní efektívnejšie sa vysporiadať so stresom. Sebavedomí ľudia majú tendenciu mať lepšie vzťahy s ostatnými, sú otvorenejší, komunikatívnejší a menej náchylní na konflikty. Pravdepodobne je to aj tým,
že sebavedomie podporuje schopnosť nastavovať také zdravé hranice a byť asertívny, čo vlastne vedie k harmonickejším vzťahom. Ľudia s vysokým sebavedomím sú často takí motivovanejší a ochotní príjmať výzvy. Keďže veria vo svoje schopnosti dosiahnuť, čo chcú, respektíve nejaký úspech, tak ich to robí odhodlanejšími a vytrvalejšími. Tiež nám môže pomôcť lepšie zvládať neúspechy a vidieť ich skôr ako príležitosti na učenie, namiesto toho, aby to bolo vnímané ako nejaké konečné, fatálne zlyhanie. Teda to vedie k väčšej otvorenosti voči novým skúsenostiam a k učeniu sa nových vecí. Sebavedomí ľudia sú tiež schopní robiť rozhodnutia rýchlejšie a efektívnejšie. Ich taká tá vnútorná istota im umožňuje byť rozhodnými a nestagnovať v neistote alebo v nejakých pochybnostiach o sebe. Čiže lepšie využívajú príležitosti a sú aj viac produktívni. A keď chceme nájsť nejaký presah nášho sebavedomia aj do vonkajšieho sveta, tak si môžeme povedať aj ďalší fakt, že sebavedomí ľudia môžu byť inšpiráciou pre ostatných, pretože ich pozitívny prístup a viera v seba samých môže motivovať a povzbudzovať druhých, čo má vlastne pozitívny dopad na celé spoločenstvo alebo celý kolektív. Napriek tomu, že som teraz dal asi z encyklopédií a z vedeckých článkov všetko, čo dokáže sebavedomie ovplyvňovať a je toho fakt veľa, tak v spoločnosti to často vnímame pomaly až ako urážku, mám pocit, že sebavedomie niekedy stotožňujeme až s agresivitou, pričom je to vlastne presne naopak. Problém je do značnej miery v tom, že veríme rôznym takým tým klasickým škodlivým mýtom spojeným so sebavedomím. Jedným z nich je napríklad, že buď máš sebavedomie, alebo nemáš. Opäť ako keby to bolo niečo vrodené ako pohlavie. Hej? Že buď si žena, alebo muž. Buď máš vysoké sebavedomie, alebo nemáš sebavedomie. Samozrejme, že to tak vôbec nie je. Nemáš proste nikde v osude napísané, že s akým sebavedomím prežiješ svoj život. Pravdou je, že sebavedomie sa učí sériou interakcií s okolím a inými ľuďmi v priebehu času a prostredníctvom tvojich ako keby reakcií na tieto skúsenosti. Keď napríklad svoje neúspechy človek bude vnímať skôr ako príležitosti na rast a novú lekciu oproti nejakým fatálnym vyhláseniam týkajúcich sa svojej hodnoty, tak vlastne tieto interakcie môžu vyplynúť do vyššieho sebavedomia. Čiže keď sa ti napríklad nedarí alebo sa cítiš odmietnutý, namiesto toho, aby si sa úplne vzdal, môžeš zvážiť, čo si z tej skúsenosti môžeš vziať a čo sa môžeš naučiť. Ďalší mýtus, ktorému bežne veríme, už možno dáva väčšiu logiku, teda nie, že by ten predtým nedával, ale vieme si to tak viacej možno, že racionalizovať. Teda je o tom, že veríme, že keď budeme robiť tie veci, v ktorých sme dobrí, tak sa zvýši naše sebavedomie. Pretože podľa takých ľudových rád, keď sa necítime dobre, mali by sme robiť tie veci, v ktorých sme dobrí a budeme sa cítiť lepšie. Hej, tá logika tam akože nejaká je. Ale robiť veci, ktoré poznáme, je ľahké, oveľa ľahšie ako robiť to, čo nepoznáme. Nemôžeme však rásť a vidieť sa z nejakej novej perspektívy, ale zostaneme zaseknutí v tých istých starých koľajách. Práve ťažké veci v živote a nové skúsenosti človeku pomáhajú cítiť sa silnejším. Keď sa naďalej stretávame s rovnakými typmi partnerov a venujeme sa rovnakým aktivitám a rovnakej práci, naše vnímanie seba samých zostáva viac menej na jednom mieste. Potom ďalší mýtus, ktorý veľmi radi využívajú marketingové firmy, je, že sebavedomie ti prinesú nové veci. Teda to, že si ich kúpiš. Je ľahkavé preniesť tú zodpovednosť za vlastné ja na niečo hmotné. Však. A vlastne rovnako to platí, čo sa týka napríklad nového iného partnera. Teraz hodiť zodpovednosť na ňo. Skutočnosť je taká, že za každým, keď sa snažíš nejakým spôsobom kúpiť si sebavedomie alebo sa rozptýliť nejakým novým partnerom a predpokladať, že on ti to sebavedomie dá, odvraciaš sa od jediného človeka, ktorý ti ten pocit celistvosti môže reálne dať. Áno, si to ty. Poďme sa ale pozrieť, čo v skutočnosti sebavedomí ľudia robia. Aby sme si vedeli predstaviť, ako rozpoznať sebavedomie od druhých ľudí a vlastne hlavne, ako začať rozpoznávať u seba. Sebavedomí ľudia neveria, že majú menšiu hodnotu ako ostatní. Jedným z presvedčení, ktoré základom sebavedomia je,
že moja hodnota ako osoby je rovnaká ako hodnota všetkých ostatných. To neznamená, že nemusíš pracovať na tom, čo chceš, a určite to neznamená, že život rozdeľuje odmeny nejak spravodlivo a rovnomerne. Znamená to však, že máš rovnaké právo ako ktokoľvek iný postaviť sa sám za seba, plniť si svoje vízie, užívať si život a meniť ho k lepšiemu spôsobom, ktorý je pre teba zmysluplný. Sebavedomí ľudia ďalej nemajú strach z pochybností o sebe samých. To neznamená, že nemajú pochybnosti, ale nemajú strach z týchto pochybností. Uvedomujú si, že nie všetky pochybnosti sú vlastne zlé. Niekedy je strach signálom, že si sa na veľkú prezentáciu alebo na nejakú skúšku nedostatočne pripravil. Ten hlas pochybností o sebe samom ti tiež môže napovedať, že potrebuješ získať viac informácií, pohnúť sa iným smerom alebo si dať proste pauzu. Na druhej strane sebavedomí ľudia sú schopní konať bez toho, aby sa neustále trápili tým, čo by sa mohlo pokaziť. Čiže vidíš v tom taký ako keby balans. Inou charakteristikou je, že sebavedomí ľudia nečakajú na perfektný moment. Keď si predstavíš sebavedomého človeka, možno ti napadne niekto, kto podniká nejaké veľké, odvážne kroky, kto nasleduje nejaké obrovské vízie, kandiduje na prezidenta alebo neviem. Ale odvaha a smelosť sa môže prejavovať aj v malých krokoch. Práve tieto postupné zmeny, ktoré na seba nadväzujú, budujú ľudské sebavedomie. Inou črtou je, že si nezamieňajú sebavedomie s aroganciou. Toto patrí možno, že to som mohol spomenúť aj pri niektorom z mýtov, pretože naozaj niekedy majú pocit ľudia, že arogancia a sebavedomie je to isté a vôbec to tak nie je. Teda niektorí ľudia sa boja sebavedomia, pretože nechcú začať šliapať iným na päty, alebo nechcú byť príliš viditeľní, alebo sa proste nechcú strápňovať. Sebavedomie však nie je to isté ako arogancia alebo narcizmus. V skutočnosti, keď sa cítiš sebavedomý, často sa stávaš menej zahladený do seba. Pretože keď sa prestaneš toľko starať o to, ako pôsobíš, môžeš venovať viac pozornosti ľuďom okolo seba. Dáva to logiku, nie? Možno, že tak úplne hneď nie, ale keď si tak človek viac si uvedomí, tak hej. Ďalej sebavedomý človek dokáže prijať spätnú väzbu, ktorá je užitočná, a konať podľa nej bez toho, aby sa začal nejak obraňovať. Keď totižto tvoj pocit vlastnej sebahodnoty nie je neustále na pretrase a proste neriešiš ho non-stop, dokážeš zvládnuť kritiku alebo dokonca aj priame konfrontácie bez toho, aby ťa to zlomilo. To je predstava, čo? Dosť lákavé. No a z rovnakého dôvodu sebavedomie neznamená, že pri konflikte niekoho skosíš a ponižuješ iných ľudí. A ja si dokonca myslím, že to je práve znak nízkeho sebavedomia, pretože potrebuješ iných ľudí ponížiť, aby si sám pripadal vysoký. Keď si jednoducho pripadaš primerane vysoký, ako v tomto metaforickom zmysle, nepotrebuješ ponižovať iných ľudí. Pretože si vedomý toho, že si veľký, vysoký primerane. Opäť, nehovorím o fyzickosti. Čiže sebavedomý človek presvedčivo vie povedať svoj názor a pritom si vytvoriť aj priestor na vypočutie názoru iného človeka a možno dosiahnuť kompromis. Ako som už na začiatku spomínal, sebavedomie sa prejavuje aj pri strachu zo zlyhania. Opäť to neznamená, že nezlyháš. Všetci zlyháme. Často. Ani to neznamená, že sa vždy usmievaš alebo že nikdy nepociťuješ nejakú úzkosť či pochybnosti. Skôr to znamená, že vieš, že tieto pocity zvládneš a prekonáš ich, aby si zdolal danú výzvu. A to súvisí aj so skúšaním nových vecí. Keď sa budeš neustále vyzývať k tomu, aby si skúšal nové veci, začneš to viacej možno aj chápať, že neúspech a chyby vlastne vedú k rastu. A tým pádom sa začne u teba viacej zakoreňovať akceptácia toho ťažkého životného faktu, že zlyhanie je súčasťou života. Dneska som taký úplne motivačný, nie? Paradoxne tým, že budeš ochotnejší zlyhať, v skutočnosti dosiahneš viac úspechov, pretože nečakáš, kým bude všetko 100% dokonalé, až potom začneš konať. Okrem iného, sebavedomie tiež znamená, že sa nesústredíš len sám na seba. Môže sa to zdať proti tomu, ako intuitívne chápeme sebavedomie, ale keď si viac veríš, menej sa sústredíš na seba. Všetci poznáme ten pocit, že vojdeme do miestnosti a pomyslíme si, že všetci sa na mňa pozerajú, všetci si myslia, že
vyzerám príšerne a že každé moje slovo je také trapné. Pravdou je, že ľudia sú viac zahladení do svojich myšlienok a starostí ako do teba. Keď sa dostaneš z vlastnej hlavy, budeš schopný úprimne nadviazať kontakt s ostatnými. A sebavedomie ti v tom pomôže. No a ešte taká posledná charakteristika pre úplný obraz toho, ako môže vyzerať sebavedomie, je to, že sebavedomý človek nedovolí, aby jeho ciele alebo vízie určovali iní ľudia. Totižto ono sa to zakladá zase na tej téze, že ti nikto vlastne nemôže povedať, čo je pre teba najdôležitejšie. Ešte nemáme také prístroje, aby ti niekto zmeral mozog a vedel z toho nejakým spôsobom vyprodukovať význam. Jasné, naša kultúra, celkovo naša spoločnosť ti bude tvrdiť, že mať úžasnú prácu, veľký dom a luxusné auto je to, čo potrebuješ, aby si bol šťastný. A áno, vyžaduje si to veľa odvahy a sily, aby si sa nepodriadil týmto očakávaniam. Sebavedomie ale nevyzerá vždy ako nejaký veľký ťah alebo veľký krok. Môže kľudne vyzerať aj tak, že si povieš, nie, táto príležitosť nie je pre mňa v tejto chvíli vhodná. Aj takto môže vyzerať sebavedomie. Čiže istým spôsobom, keď chceš pracovať na svojom sebavedomí, tak môžeš začať robiť tieto veci, o ktorých som teraz hovoril. Hej, to je pravda. Ale môžeš mať potom z toho aj pocit, že to len fejkuješ a nemusí to byť vždy najefektívnejšia cesta. Skôr som hovoril o takých prejavoch, ktoré sa budú objavovať popri ceste. Keď chceš efektívne rozvíjať sebavedomie, skús radšej tieto veci, o ktorých budem teraz rozprávať. V prvom rade je dobré, keď sa skúsiš vyhnúť generalizácii, alebo inak povedané zovšeobecňovaniu. Aj moji klienti často povedia výrok nemám sebavedomie. Ale s týmto tvrdením je veľmi veľa problémov. Poprvé, predpokladá všeobecnú perspektívu všetko alebo nič, čo ako možno už vieš z minulých epizód je čierno-biele myslenie. Teda máš vlastne myšlienku, že človek má buď vysoké sebavedomie, alebo žiadne. Ak sa úprimne zhodnotíš, je pravdepodobné, že prídeš s nejakým zoznamom vlastností, vďaka ktorým sa cítiš dobre, alebo s ktorými si aspoň trošku spokojný. Už len to napríklad, že počúvaš tento podcast, s najväčšou pravdepodobnosťou znamená, že máš aspoň nejaké sebavedomie, ochotu učiť sa a rásť a túžbu realizovať viac zo svojho života, zo svojho potenciálu, povedzme. Väčšina z nás sa nachádza niekde uprostred spektra medzi vysokým a nízkym sebavedomím a ak sa niekedy pristíneš pri tom, že si hovoríš, že nemáš žiadne sebavedomie, skúsi to najprv aspoň uvedomiť. Je to taká všeobecná, všeobjímajúca, niekedy sebazničujúca poznámka, ktorá jednoducho nemôže byť pravdivá. Tvrdenie, že nemáš žiadne sebavedomie, môže tiež spôsobiť, že sa ti bude zdať problém získať nejaké úplne obrovský a ty sa budeš cítiť totálne bezmocne. Namiesto toho je presnejšie a posilňujúcejšie, ak sa konkrétne vyjadríš ku určitým aspektom svojho života, v ktorých ti chýba sebavedomie, či už ide napríklad o tvoj výzor, tvoje schopnosti verejne vystupovať napríklad, alebo tvoje zručnosť pri komunikácii s iným pohlavím. Povedať mám nízke sebavedomie je niečo úplne iné ako povedať mám problémy so sebavedomím v súvislosti s komunikáciou s chlapmi napríklad. Prvé je všeobecné a osobné, teda z nízkeho sebavedomia robí všeobjímajúcu pravdu a druhé sa týka konkrétneho problému, ktorý máš. Čiže neznehodnocuješ ostatné aspekty toho, kým si. Iba si proste diagnostikoval problém, ktorý sa dá vyriešiť. Celkovo je extrémne napomocné pozorovať a s nadhľadom si všímať svoje negatívne myšlienkové vzorce. Ak chceme zmeniť nízke sebavedomie, je dôležité pozorovať, kedy sa začíname zapájať do myšlienkových vzorcov, ktoré ako keby sabotujú našu sebaúctu alebo sebahodnotenie. Ak vieš o sebe, že tvoje problémy so sebavedomím sú podmienené mnohými skúsenosťami, výsledné negatívne myšlienkové vzorce sú pravdepodobne automatické, do určitej miery nevedomé, kým ich nezastavíš pomocou svojho pozorovateľského ja, ktoré môžeš rozvíjať napríklad aj pri mindfulness cvičeniach. To také pozorovateľské ja alebo ja pozorovateľ je veľmi užitočný psychický zdroj, ktorý pomáha zvyšovať uvedomenie v mnohých situáciách. Je to časť tvojho vedomia, ktorá dokáže získavať nadhľad a robiť inteligentné a premyslené rozhodnutia.
Ak máš napríklad tendenciu pozerať sa do zrkadla a hovoriť si, že si neatraktívny, namiesto toho si jednoducho všimni v duchu túto myšlienku a povedz si, práve som mal negatívnu myšlienku. Toto objektívne pozorovanie je vlastne tvoje pozorovateľské ja v akcii. Všímaj si všetky svoje negatívne myšlienky a skús to robiť bez posudzovania. Vyhni sa tomu, aby si cítil nejaký odpor alebo potláčal takúto myšlienku. Jednoducho si všimni s takou zvedavosťou, ako by si sa pozoroval pri experimente a dokonca možno zapojiť súcit a humor. Povedz napríklad z tohto aspektu svojho pozorovateľského ja, že zase toto moje nesebavedomé ja. Čau, kľudne sa tak cíti, je to v poriadku, ak chceš, ale ja viem, že to máš len také subjektívne myšlienky a dokážem sa v tejto situácii rozhodovať s nadhľadom, čo s tým urobím. Keď takto pravidelne využívaš svoje pozorovateľské ja, postupne sa psychicky a emočne vzdialuješ od negatívnych myšlienok, ale pozor opäť bez toho, aby si ich potláčal. Jednoducho vytváraš si odstup. A tým sa ti vytvára vlastne taký priestor na zavedenie nových návykov svojho zdravého sebavedomia. Napríklad takýto odstup znižuje tzv. Negatívnu personalizáciu. Čiže keď si napríklad príliš berieš niečo osobne. Teda keď máš nejaký negatívny pocit z niekoho správania, umožní ti to vyhnúť sa automatickému negatívnemu záveru. A vlastne ti to umožní aj vymyslieť viacero spôsobov, ktoré sú iné, ako sa na situáciu pozrieť skôr, ako zareaguješ. Keď sa napríklad nejaký tvoj kamoš na ulici ti nepozdravil, ani sa na teba nepozrel, nemusíš hneď dôjsť k záveru, že ťa ignoruje, lebo ťa nemá rád a niečo si mu spravil. Tento odstup od týchto automatických negatívnych záverov ti umožní prísť s inými riešeniami tejto situácie a s inými perspektívami, čiže možno proste bol ten tvoj kamoš zaneprázdnený, alebo má toho proste strašne veľa a vôbec to nemusí byť teda nič osobné. Pravdou totiž je, že ľudia robia to, čo robia väčšinou viac kvôli ním samým ako kvôli nám. Čiže rozšírenie a ten odstup od toho, čo sa deje, ti môže aj pomôcť znížiť možnosť rôznych nedorozumení. Ďalším skvelým spôsobom, ako nám umožňuje schopnosť uvedomovať si ja a pozorovať svoje mentálne prežívanie, je uvedomovanie si prehrávania starých filmov. To je taká metafora. Volám tak zamýšľanie sa a spomínanie na zážitky, ktoré môžu byť zdrojom tvojho nízkeho sebavedomia a sebaúcty. Napríklad to, že si ako dievča furt čítala nejaké modné časopisy, mohlo spôsobiť do značnej miery veľkú neistotu ohľadom vlastného tela. Alebo to, že si nakedy prednášal referát na základnej škole a spolužiaci ťa vysmiali, lebo si mal celý čas, sopel v nose alebo niečo také, mohlo vlastne vytvoriť tvoj celoživotný strach z verejného vystupovania. To, že ťa napríklad príliš veľa učili a viedli k tomu, aby si rešpektoval autority, môže teraz brzdiť tvoju asertivitu pri jednaní s nejakými náročnými manažermi. Samotné uvedomenie si možného pôvodu nízkeho sebavedomia a uvedomenie si, že nízke sebavedomie je z veľkej časti naučené, je vlastne také posilňujúce cvičenie. Ale nie je potrebné z toho robiť nejaký film, ktorý si vždy vo voľnej chvíli pustíš a vlastne si ho prehrávaš celý čas v hlave napríklad pred spaním. Tieto spomienky, tieto staré filmy v tvojej hlave sú fajn na to, aby si to nejakým spôsobom prepojil, aby si z toho zobral nejakú lekciu, ale nie je potrebné sa k tomu neustále vracať. Už viac informácií ti to proste často nedá. K nášmu sebavedomiu ďalej môže prispieť aj to, že meníme naše sociálne porovnania. Keď sa chceš cítiť zle, tak veľmi dobrý spôsob je, že sa začneš porovnávať s ostatnými. A hlavne, keď sa začneš porovnávať s niekým, kto má viacej úspechov, aspoň podľa teba, kto vyzerá atraktívnejší, aspoň podľa teba, a kto zarába viacej peňazí. To je asi objektívne. Keď sa ti stane, že si želáš mať to, čo má niekto iný a v dôsledku toho cítiš závisť, menícenosť alebo nedostatočnosť, tak vlastne vieš, že si sa začal nepriaznivo porovnávať s inými ľuďmi. Je ale potrebné povedať vlastne k tomuto dve veci. Keď si želáš vyzerať, alebo byť, alebo mať niečo ako iný, v skutočnosti si neželáš všetko, čo sa týka danej osoby,
ale len jej idealizované aspekty. Presne toto idealizované a veľkolepé vnímanie druhého človeka, toto má skôr narcistickú povahu, už keď som to spomenul dnes. Pretože je pravdepodobné, že ani tí, s ktorými sa porovnávaš, nemôžu splniť všetky tvoje zidealizované predstavy o nich. A ono sa to aj presne stáva v praxi, že potom, keď ľudia strávia nejaký dlhší čas so svojimi hrdinami alebo hrdinkami, zistia, že vlastne tí, ku ktorým toľko zhľadali, majú tiež slabosti, chyby, ťažkosti a problémy, vlastne ako všetci ostatní. Len sú bohatší pravdepodobne. Čiže preto je super vlastne prechádzať od idealizácie k humanizácii. Čiže môžeš si napríklad želať, aby si mal dokonalú kariéru a veľa peňazí ako tvoj šéf Peťo, alebo aby si vyzeral ako tvoja kamoška Julia, povedzme. Neviem, prečo mi Julia napadla. Ale toto porovnanie môže spôsobiť, že sa budeš iba cítiť menej cenne. Keď sa na ich životy ale pozrieš objektívnejšie, môžeš si ale uvedomiť, že Peťo síce zarába strašne veľa, ale je to čistý debil. A Julia síce vyzerá úžasne, ale hľadá si samých ľudí, ako je Peťo. Čiže keď sa na ich životy pozrieš z vyváženejšej perspektívy, uvedomíš si, že je v tom oveľa viac, ako sa na prvý pohľad zdá, a že sú to také isté ľudské bytosti, ako si ty. A ešte taký posledný tip na záver, ako zvyšovať svoje sebavedomie, pokiaľ sa tak rozhodneš, je vytvoriť si vo svojom živote ako keby nejaký podporný bod alebo útočisko, kde budeš dostávať takú tú pravidelnú dávku potvrdzujúcich a realistických správ o sebe. To môže byť napríklad poradca, terapeut, nejaká podporná skupina, kolega alebo nejaká organizácia. To je vlastne úplne jedno, to záleží na tebe. Dobre, to je asi ku konceptu sebavedomia všetko, čo som na dnes chcel povedať, aby to zase nebolo až príliš dlhé. A mám pocit, že táto epizóda bola skôr nejakým asi návodom ako klasickou epizódou, ale možno je to aj fajn, že to bolo také praktické, lebo veď na praxi sa človek asi najlepšie dokáže veci naučiť, no nie? Bolo teda dôležité naozaj pochopiť, čo sebavedomie znamená a odlíšiť ho od rôznych negatívnych vecí, no a zistiť, ako sa dá rozvíjať po prípade, že to chceš. Lebo vôbec nemusíš chcieť, je to samozrejme na tebe. Ďakujem, že sa dopočúval až sem, ďalšiu epizódu vydám zase o 2 týždne, dovtedy ma sleduj na Instagrame, link nájdeš v popise epizódy. Maj sa zatiaľ pekne, čau. Thank you.